Obidve potrebujú zmenu. Dvaja zúfalí a totálne frustrovaní ľudia. No nečakali, že bude až taká príjemná. Iris pomúkla cez internet svoj dom na dovolenkovú výmenu. Na 2 týždne sme si vymenili domy. Od chvíle, čo ťa poznám, je to dobrodružstvo. Oh. Nemôžem tomu uveriť, že si sa vyspal so ženou, ktorá u mňa býva. Oh! On vám to povedal? Prázdniny. V piatok o 22.35 na Jojke.